čo sa to deje vo svete. Ľudia potrebujú peniaze. Ja ich mám dosť. Pošlem im. Dobrý deň. Pri telefóne Hubert Kľúci, volal som sa do Charity. Výborne, tak chcel by som vám darovať veľký obnos peňazí. 1 000 000 eur slovenských. Je to možné? Ďakujem. Nie, nechcem to anonymne. Anonymný darca, robím to pre dobrú vec. Ďakujem pekne. Do počutia. Oh, ja som si vás vôbec nevšimol. Vítajte v ďalšom Marata vlogu. Moje meno už poznáte. Bavte sa. Hang with the hardest motherfuckers. I got rhymes by the buckets, make you niggas wanna suck it. I'm the epitome of God. Hubert rieši Charitu, moje meno je G a náš nový kolega Ravo. Ahojte. You can't touch it. I told you, homeboy. You can't touch this. Prvý oficiálny release nášho internetového vydavateľstva I Love Music Modré hory, dobré slohy mixtape, zaznamenal v týchto dňoch hranicu 15 000 stiahnutí. Takže ďakujeme, teda, že ste neposlali aspoň 50 centov každý, boli by sme boháči. Hubert práve zýva. Každopádne urobili sme ďalšiu sériu tričiek I Love Music pre fanúšikov, ale tie už sú vypredané. Tak si užite aspoň reklamu. Potreboval by som nejaké tričko. Veď ja tričko mám. Mám tričko I Love Music. V I Love Music tričku sa môžete smiať so svojimi priateľmi. S I Love Music tričkom môžete vyťukať kód. S I Love Music tričkom môžete prijať hovor. Aha, prijal som hovor. I Love Music tričku môžete napríklad aj otvoriť a zavrieť šuflík. Chalani z AMO stále finišujú svoj album Pozitív. Bude viac reggae ako rap a bude viac pozitívny ako negatívny. A? Počul som Fámy, že 90 BPM konečne dokončil svoj mixtape, takže na to sa teším. Počul som, že sú tam výborné party a výborné rappery. Cause he thought he was heavy. The last one retired when I tore through his belly. The cyborgs are ready to reboot the... Teraz jak nad tým rozmýšľam, tak koľko hip-hopových albumov vychádza, ktoré sa dajú počúvať. Bolo aj s vodičom. A to mi nevychádza. Gramo Rokas nedávno vyšli s DMS-kom, čo skoro vyjdu El Kama, DJ Miko mixtape, takže chalani sa nepretrhnú, DJ Mety šlape na pedále svojho hliníkového Moskviča. When niggas start hating shit, run over your crew like them New England Patriots. The craziest, but I'm also the laziest. Never turn on the TV, so I don't know who Jay-Z is. What happened to rap in the 2-0 era? When they are getting worse, see I'm only getting better. Niggas too old, Jay Young and. Je sezóna u horek, takže sa nerobí nič iné, len chodí po festivaloch. Pohodu sme si užili, paráda. Chystáme sa na hip-hop camp, na uprising. Potter išiel na Žakovic, dúfam, že mu nepršalo. Sme na konci, pobavíšme še, je tu Hubert, je tu Ravo. Poďme si zaspäť, páni, Ara tak má 15 rokov, takže let's go. Hej, to máš Trigovicu? To nie je Trigovica, to je I Love Music tričko. Nenávidím slovo Trigovica. V I Love Music tričku môžete čítať knihu Ako konzervovať ovocie, zeleninu, meso.